Naozaj. Naozaj neviem. Keď sa ma spýtate, čo budem robiť zajtra, neviem. Čo si oblečiem, neviem. Minule som sa pýtal kamaráta, čo chceš v živote dosiahnuť, neviem. Kde chceš bývať, neviem. Aké bude tvoje auto, neviem. Vážené dámy a páni, dovolte mi predstaviť vám svoj nový objav. Koncept. Marketingový koncept. Značky neviem. Predstavte si tú silu značky. Predstavte si tie headliny, titulky nový. Neviem. Nový životný štýl. Prečo si kúpovať Subaru? Ford, Kia, Škodovku. Čo vás napadá? Neviem. Neviem, je to auto, ktoré si chcete kúpiť. Ktoré si chce kúpiť 90% populácie. Neviem. Je ten oblek, ktorý si chcete dať na seba. Neviem. Sú tie svadobné šaty, ktoré si dávate na seba, dámy. Keď stojíte z očí v oči najväčšiemu rozhodnutiu svojho života, možno najväčšie. Neviem, je farba vašich vlasov. Neviem, je to, kam pôjdem na dovolenku. A neviem, je miesto, kde všetci skončili.